už 10. deň nášho putovania po Taliansku. Aktuálne sme už pri mori pri Ríme, ale posledné 3 dní sme strávili v Assisi, aby sme duchovne dobili baterky, načerpali, pozbudili sa vlastne z našho dosť obľúbeného miesta, ktoré nám učarovalo hneď prvýkrát, ako sme tam boli. Tí, čo ste boli v Assisi, viete asi, o čom rozprávam, keďže život svätého Františka pozná snáď každý človek na zeme guli, či je to veriaci, neveriaci, lebo vplyvňujú veľmi veľa ľudí. A jednoducho už zelený štvrtok sme tam strávili, vlastne veľmi blízko baziliky svätej Kláry, takže vlastne boli priamo v centre. Svetou omšu sme absolvovali u svätej Kláry, prehliadku jej tela, jej hrobu a následne vlastne sme tam ostali piatok a piatok bol taký dosť plný, keďže sme vlastne s deťmi dokázali ísť na takú púť po Assisi, Pašiovu, po uličkách, to bol taký zážitok. Potom sme šli do baziliky Františka, ku jeho telu, ku jeho hrobke. Po bazilike sme sa poprechádzali po uličkách. Pozreli sme si aj miesto, kde sa svätý František narodil. To som ináč až teraz zistil, že on sa narodil vlastne v maštaľke ako Pán Ježiš. Takže vlastne boli aj v ich rodnom dome, kde je vlastne ukážka z ich rodného domu aj z také akoby pivnice, alebo z tej stajne, na ktorej je teraz postavený kostol. To bolo také dosť zaujímavé. A potom sme sa ešte vybrali na naše obľúbené miesta San Damiano. To je v podstate miesto, ktoré myslím si, že strší pokojom, stačí tam vojsť a je to naozaj miesto, kde vlastne pôvodný kostol, ktorý svätý František opravoval a kde vlastne z toho kríža počul hlas, že má opraviť kostol. Tak boli sme ešte v San Damiane a zakončili sme potom ešte do poludnia Porciunculu, ktoré je tiež také špeciálne miesto svätého Františka, naozaj má to tiež svoju atmosféru. A je tam aj tá zahrada, ktoré vlastne, keď bol pokúšaný svätý František, tak skočil do trňov, ktoré sa vlastne premenili na rúže. A rastú vlastne tam iba v tej lokalite v Assisi. A neviem ten názov tej presnej tej rúže, ale je to tiež také zaujímavé, taký zázračný moment. No a potom vlastne my si dali takú siestu popoludňajšiu, deti trošku stavali Lego. Čakali nás potom obrady Veľkého piatka a večer sme sa ešte vybrali na jedno miesto Rivo Torto, kde vlastne to sme si chceli pozrieť kvôli tomu, že tam 2 roky svojho života svätý František strávil aj s 12 prvými bratmi a vlastne žili v takej opustenej nemocnici, v také domčeky, na ktorých dnes postavený veľký kostol. Je to veľmi zaujímavé. Sice to teraz prerábajú, ale dalo sa to tam pozrieť. No a už sme si potom užívali také ticho Veľkého piatka včerajšie. No a dneska ráno sme ešte mali na pláne veľmi zaujímavé miesto, vlastne smerom na vrch Subiaso, kde sú také jaskyne v skalách, kde vlastne svätý František veľmi veľa času strávil aj so svojimi spolubratmi a Carceri a vlastne to tam teraz je také sanktuárium vybudované. Veľmi, veľmi silné miesto pre mňa. Už som tam nebol prvýkrát. Prvýkrát ma to miesto veľmi dostalo a naozaj byť v jaskyni, kde svätý František vlastne hodiny sedel, ležal, kľačal, adoroval, reflektoval život, podstatu života, bytia, Boha, seba a tak ďalej. Postil sa, hej, to veľmi, veľmi silné miesto, vlastne sú tam skaly, na ktorých on sedel, také lavičky, ako keby skalnaté, posteľ, do ktorej spal a s ďalšími spolubratmi samozrejme a dnes tam je také veľmi krásne sanktuárium skalnaté, takže bolo to tiež také veľmi zaujímavé miesto pre mňa osobne. No a potom sme sa presunuli vlastne ku moru za Rím, ale ešte po ceste sme chceli pozrieť veľmi krásne miesto Gréčo, keďže vieme, že minulý roku bol 800 rokov od kedy vlastne výročie, kedy bol prvý živý Betlehem celosvetovo a bolo to práve v Gréču, kde svätý František to vlastne zmanéžoval celé a je tam veľmi krásne sanktuárium tiež vlastne na skalách, veľmi veľa ukážok rôznych Betlehemov z celého sveta, z rôznych kultúr. Takže bolo to silné také pre deti v rámci také prestávky na ceste. No a teraz najbližšie dni si budeme užívať primorské počasie, síce dneska fučí, ale pri Ríme sme blízko, keďže chceme vlastne zvyšok Veľkej noci sláviť v Ríme, aj pri Vincentovi Pallotim, našom obľúbenom svetom ďalšom. Takže tešíme sa na ďalšie dni. Všetky výzvy, ktoré prichádzajú, snažím sa spracovať ako otec na našom dobrodružstve s detvákmi a budovať náš vzťah s deťmi. Takže teším sa na ďalšie dni a ešte máme nejaké plány, uvidíme, čo všetko sa nám podarí. Pozdravujem, držte palce.